Moje meno je Peter Majerčík, som diakonom misijnej spoločnosti svätého Vincenta de Paul. Cestu povolania som začal rozlišovať u Salesianov. Takou mojou prvou motiváciou bolo, som prežíval také obdobie, kedy som si tak uvedomoval aj takú potrebu istým spôsobom sa zakoreniť. A v istom momente vlastne som začal práve aj na Miletičke chodiť na duchovné vedenie. Práve na tomto duchovnom vedení v rámci neho mi on poradil, že pre také moje dozrievanie aj v otázke povolania, aj teda hľadania toho svojho miesta, ak som to nazval, pod slnkom. A čo mi tá aspirantka priniesla, bolo práve to, že jednoducho som sa mohol čoraz viac tak zakoreňovať aj do našej viery, do katolíckej viery, lepšie ju poznávať. Viac som si uvedomil dôležitosť modlitby pre svoj život. To, že som sa spoznal Salesianov, že to bola istá taká špecifická cesta pre mňa, že už od chlapca, ako som vlastne sa možno prvýkrát zoznámil s charizmou salesianskou, tým, že som z Tepličky nad Váhom a oni mali v Žiline stredisko, tak videl som, že čo robia s mládežou, že občas som tam aj išiel zahrať futbal. Jednoducho mi naozaj pomohli poznať to, že som povolaný od Pána a napokon i to, že nie u nich. Celý čas, aj ako sme chodili na aspirantku, tak nám aj teda formátori hovorili, že naozaj tento čas je tu, chlapci, pre vás. To je čas vášho rastu. To nie je o tom, že ty musíš ísť do konkrétneho povolania. Naozaj môžeš byť povolaný do rodiny, ale tento čas určite ti neublíži nejakým spôsobom. Môže ťa len posilniť. Tiež sa mi to tak veľmi pekne spája s Don Boskom v tom zmysle, že Don Bosko akoby takýmto spôsobom tiež slúžil cirkvi, že vychovával, pomáhal chlapcom dozrieť. Hoci to neznamenalo automaticky, že on bude mať z toho nejakú, nazvime to, že výhodu. A myslím si, že aspirantka robí túto službu doteraz, že tým, že pomôže chlapcovi dozrieť, takže toto sa mu zíde kdekoľvek. A že tu som sa cítil naozaj taký slobodný, že necítil som žiadny nátlak, že musím ísť práve k Salesianom. A to, že som teraz u Vincentinov, vnímam fakt, že to Pán Boh takým spôsobom vlastne mi ukázal, že cez tú cestu, ktorú ma viedol, že predsa smeruje k Vincentinom.